Registrácia do platformy e-serviska prináša autoservisom množstvo výhod, ktoré im pomôžu optimalizovať využitie svojich kapacít a zvýšiť ziskovosť. E-serviska umožňuje autoservisom jednoducho a efektívne osloviť majiteľov vozidiel, ktorí hľadajú konkrétne služby alebo opravy, ktoré váš servis dokáže poskytnúť. Keď sa váš autoservis zaregistruje do platformy, dostanete prístup k požiadavkám zákazníkov vo vašom okolí, ktorí potrebujú presne tie služby, ktoré ponúkate. Týmto spôsobom môžete vyplniť voľné termíny a efektívne využiť všetky dostupné zdroje. Namiesto čakania na zákazníkov máte možnosť aktívne reagovať na ich potreby, čo vedie k vyššej miere obsadenosti a efektívnejšiemu plánovaniu pracovného času. Okrem toho, recenzie od zákazníkov, ktoré získate prostredníctvom platformy, vám pomôžu budovať dôveru a reputáciu medzi novými klientmi. Digitálne spracovanie servisných záznamov cez e-serviska zjednodušuje administratívu a zabezpečuje, že všetky údaje sú presne a prehľadne uložené. Registráciou do e-serviska sa váš autoservis stáva súčasťou modernej digitálnej platformy, ktorá spája dopyt zákazníkov s kvalitnými službami a tým prispieva k rastu vášho podnikania.